Ahoj, vítam vás u dnešního prvního dílu, kde si ukážem hru Rush Team Online, ktorá je cez stránku asggames.net. Toto je verzia 2013, aj keď je 2014, takže trošku zastaralejšia verzia, ale nevadí. Tak no vlastne to hra, kde sa zaregistrujete klasicky a máte tu rôzne servery. A kliknutím join, teda pripojení sa na server a zabitím hráčom sa budete expiť. Dá sa tu vytvoriť aj klan, aj VIP, to si môžeme ukázať niekedy inokedy, ale teraz sa mi nechce. Tu máte informácie o vás, na level, koľko máte expa, koľko ste zabili, koľkokrát ste zomreli a nastavené vaše rádio. A máte tu aj takéto značky, ktoré ukazujú, aký ste level. Napríklad tu máme zo pár. To sú veľké levely. No, tu máte options, kde si môžete nastaviť zvuk, muziku a všetko toto možné. Mouse security, ako rýchlo sa vám bude myška otáčať, mám na 25, čo je asi to najlepšie, zvuk si dáme na 5, keďže natáčam. Inventory, nie, začneme od vrchu, takže network je vlastne, no tieto servery vám vyhľadá, ktoré sú tu na takto zamknuté, tak nejakí hráči tam dali kľúč, alebo si to zamkli, to napríklad, že si chcete zahrať iba vy dva s kamarátom, kto je lepší, tak si takto pekne zamknete server. A ako sa dá zamknúť, tak to musíme najprv vedieť vytvoriť, takže tu nám máte hore takéto create room, a tu asi môžete vybrať, čo to vlastne bude, že tam môžete voľne behať, nemôžete sa zabíjať, že je to, no toto je nastavenie a toto predtým bolo, že každý môže zabíjať každého. Team Deathmatch je na to, že ste vlastne v dvoch tímoch, Team 1 a Team 2. A môžete sa navzájom killovať, potom Weapons mod, čo bude za zbranie, ale Weapons to viete si preložiť, sú to všetky zbranie. Máte sniperu, rifle, pistol, knife a tak. To a koľko hráčov môže byť, koľko kilo môže byť maximálne, aký ping môže byť maximálne. Tu na je celkom, neviem, je to dosť zbytočné si dávať rôzne pingy, zbytočne tam príde málo hráčov. Time prísť, koľko to bude, no to väčšinou sa dáva na 30, ak chcete iba, že si niekde ponáhľate, tak to nastavíte iba na 10 alebo ešte na 5. A to je tak. Dobre, toto privátne room znamená, že či je to zamknuté. OK, to by sme mohli, takto, OK. Tu máme ku tomuto. Iba ešte máme tu mapy a to je, teraz ani neviem koľko ich je. No tu máme zo pár map. Najhravenejšia je teraz Slums, potom je Assault a potom je takýto Jungward, to neviem, ktorá je mapa. Máte, všetci môžete písať s niektorými hráčmi a inventory. Tam máte vlastne zbrania, ktoré si môžete, ale je to od niektorých levelov. Napríklad táto zbroň, ktorú mám ja, tak tá je od levelu, sa mi zdá, že 7 alebo tak nejak. A potom napríklad od 11 tu máte a teda si môžete vyberať kliknutím na equip, ktoré vlastne si vyberete tú zbraň. OK, takže tu by sme mali ešte, no to je ešte, môžete si zakúpať VIP, ako som hovoril, že si to môžeme niekedy ukázať. A tu máte takéto pekné, fakt kvalitné zbranie, ak ste VIP, takže je to fakt dobre. Tu máme full screen, to je vlastne, že sa vám to dá na celú obrazovku, ja to mám na celú obrazovke. Logouts je odhlásiť sa. Tak ako také hra vyzerá. Tak ešte tu máte v tom inventory, môžete si vyberať medzi nožom, granátom a z toho si povyberať, ale to je to isté. Takže sa pripojíme na nejaký server, alebo vytvoríme nejaký, takže si dáme snipery, teraz chcem, aby tam bol čo najmenej ľudí, takže maximálne 2, ping, bla bla bla, nechcem zamknutý, chcem takýto. No výborne, sa pripájame tu, môžete si vybrať kliknutím, do akého týmu chcete ísť. Toto je už hra, aká je. Tlačítkom tab na klávesnici si vlastne
ukážete takúto tabuľku, koľko je tam hráčov. Vidíte, už sa nám tu aj jeden pripojil, takže je to paráda. A je to celkom fakt dobré. No, Highest League 1. To je tak všetko, tu nám máte, napravo vám to ukazuje, koľko máte nábojov a koľko života. A toto je vlastne, že môžete behať aj šprintovať, to sú také, neviem, jak by som to nazval. Vlastne vaša energia a môžete, C-čkom sa čupí, normálne sa zameriava ako klasicky, je to kurzor myši V2. A potom ešte, no return lobby, to asi viete čo sa znamená, ak si viete preložiť späť na menu alebo inak. A teraz to by bolo aj tak v rámci tohto dielu všetko. Kde ešte môžem povedať, že môžete si to vybrať iba medzi dvoma, to je USA a Taliansko. Počkaj, ja sa odhlasím, aby som vám mohol ukázať. A tu vlastne ešte, keď sa prihlásite, ja sa prihlásim, veď čo? Vyberiete medzi kontinentom, alebo neviem čo to je zač teraz, hej, kontinentom, štátom a mestom. Takže Európa 1, Európa 2. Tak najhranejšie sú tu Európa 1 a USA. Singapur a Tokio sú málo hrávané servery. A to by už bolo vážne na dneska celkom dosť. Toto bola iba taký oznam, čo je to za hru. A ja by som oveľa viac chcel točiť videí, kde vám budem ukazovať hlavne tie hravenejšie hry, ako je Vodko, Volko, LOLko, Counter-Strike a Minecraft. A povedal by som vám niečo o čom tam ide, aj keď to každý pozná, ale nikto to nevie úplne tak doslova. A kto to vymyslel, kedy a najnovšie verzie, kde sa najviac hrá hráčov, o čo tam ide, a to by bolo asi tak všetko. Na budúce vám môžem povedať, že to bude hra Ramscape, ktorú si podáme, a to je tak všetko, takže ďakujem, že ste si pozreli tento diel, poprípade like a odber. Čus.